Bol to jeden z jeho hlavných predvolebných sľubov. Marián Kotleba najskôr tvrdil, že o peniaze od štátu za volebný výsledok nemá záujem. Po voľbách je ale zrazu všetko inak. Ak to dobre počítam, myslím, že okolo 4 miliónov eur by ste mali dostať. Vzdáte sa ich? V momente, ako nám príde na účet, tak my spravíme deklaráciu, kde vysvetlíme ostatné strany, aby sa vzdali spoločne s nami. Ak sa ostatné strany nevzdajú, tak ten príspevok rozdelíme medzi ľudí. Ako a komu presne chcú Kotlebovci rozdávať peniaze, nie je jasné. Jednoduché to ale nebude. Podľa zákona o politických stranách nemôže Kotleba peniaze darovať, požičať a ani s nimi podnikať. Uvidíte, pánovi Kotlebovi milióny chutia. Je tu ale aj druhá verzia. Kotleba totiž po voľbách tvrdil, že peniaze od štátu použije na vybudovanie vlastných jednotiek na ochranu ľudí. Podľa politológa sú ale všetky sľuby iba obyčajným populizmom. Šéf Banskobystrickej župy totiž podľa Mesežníkova už dopredu vedel, že ostatné strany sa štátneho príspevku neplánujú vzdať. Politické strany na Slovensku sú teda malopočetné, z členských príspevkov nemôžu vyžiť a preto využívajú tieto peniaze. Tak sľub, že sa vzdá, keď sa vzdajú ostatné strany, podľa mňa bol falošný od samého začiatku. Marián Kotleba už ale stihol otočiť aj v ďalšom prípade. Pred týždňom si prevzal poslanecký dekrét. Naďalej ale zostáva aj šéfom župy. V minulosti mu sedenie na dvoch lukratívnych stoličkách prekážalo, a to v prípade Vladimíra Maňku. Zo strany nám neoficiálne odkázali, že Marián Kotleba zostane sedieť na oboch stoličkách. Jednoducho postupuje v súlade s tou logikou, ktorá predsa len ten systém nejakým spôsobom živí a drží a on nechce o tieto výhody prísť. A nazdávam sa, že celá tá jeho tzv. Antikorupčná agenda to bola v podstate poza. Lukáš Zuzelka, televízia Markíza.